Krásny deň ti želám, kráska. A tebe sa niekedy nechce odličovať? Že kašlem na to? Poviem si to tiež tak? Ale nezúfaj. Pre nás lenivé ženy vymysleli micelárnu vodu. Micelárna voda obsahuje micely, čiže rýchlo viaže nečistoty na pleti. Jednoducho pretrepeš, dáš na tampón a odlíčiš. Odlíči ťa od nánosu, od make-upu, od potu a dezinfikuje ti pleť. Je vhodná pre ženy, ktoré sa rýchlo ponáhľajú a nemajú radi ten pocit krémového čistenia a podobne. Rýchlo očistím pleť, umiem a dám krém. Ja používam micelárnu vodu ako prvý krok k čisteniu, čiže najskôr micelárnu vodu a následne čistenie. Ale môžete používať iba micelárnu vodu. Je už na tebe, aký krok si zvolíš. Maj krásny deň.